Kmeň Tuaregov, brazdiaci saharskú púšť, doteraz žije podľa neortodoxných pravidiel. Napríklad, pokiaľ sa žena nevydá, môže si slobodne užívať s toľkými sexuálnymi partnermi, s koľkými sa jej žiada. Všetko prebieha podľa úsmevného rituálu, ktorý ctí súkromie. Mládenec vždy príde na ťave k stanu, kde býva jeho vyvolená, vklzne dnu bočným vchodom, to sa mi páči, že stan má bočný vchod. No, najprv musí zohnať ťavu, to je strašné. A pri brieždení stan opustí. Rodina dievčiny pritom predstiera, že o ničom nevie. Ani po svadbe dievčatá neprichádzajú o svoje privilégia. Pri rozvode mužovi ostane iba tá ťava. A všetok spoločný majetok si necháva manželka. Rodičia rozvedenej ženy potom usporiadajú večierok na oslavu znovu získanej slobody. No tak, aký no, sú šikovné? To je naozaj veľmi pekné. Že pekné, mi sa to pekné. Tiež páči. Mimoriadne. Na Slovensku po rozvode neostane nikomu ani ťava. Práve naopak. Ale mnohí muži si povedia, chvála Bohu, aspoň som sa tej ťavy zbavil. Aha, no, tak to ty vidíš. No, tak si im zazdávam. Oni oslavujú znovu získanú slobodu. A no. U nás sú veľké oslavy, zásnuby, svadba a rozvod čo? Keď je rozvod, nepozvú hostí, nepozvú svedkov, kňaza a vy znovu to oslávili. Mali by byť. Mali, to tak to by toho, malo byť, áno. No. Problém, to ste vy dávno už hovorili. Dávno som to hovoril. A problém rozvodov je v tom, že sa uzatvárajú manželstva nezmyselne, bez rozmyslenia. Nič ľahšie nemôžete urobiť, ako uzavrieť manželstvo. Ale keby to bolo ako kedysi, keď ten Omar musel vykopať studňu, asi 12 rokov to trvalo, až potom si mohol zobrať Fatimu. Tak by si dobre rozmyslel, či sa rozumie. Nežila za 12 rokov možno. To by už si bral starenku. No. Ale ja som taký... No, keby ste postavili, povedzme, kilometr diaľnice za nejakých 40 to rokov, išlo, všetko odsýpalo. Tak už potom v zrelom veku sa môžete... Ja som takých dvoch poznala, čo túžili po slobode manželov. A manžel sa vybral a tiež zadným vchodom, nie do stanu, ale do verejného domu vstúpil a skoro odpadol, keď videl, že jeho manželka sporo oblečená tam pracuje. No, tiež iným vchodom zase chodila a ona tam. A z toho vyplýva, že Tuaregovia nemajú nevestince, lebo že na čo, nie? Na čo? A možno tí rodičia tých neviest sú šťastní, keď sa ich dcera veľakrát rozvedie, lebo potom môžu usporiadať večerok nielen na oslavu slobody, ale aj na oslavu novozískaného majetku. Vieš? Lebo vždy no ale veľakrát môžu aj predstierať, že o ničom nevedia. No. Ako, to je... A takedy sa to tak hovorilo, že keď dievčina neoplývala nejakým veľkým intelektom, tak sa hovorilo, nie, ty sa moja len musíš dobre vydať. Dobre vydať. Že? Dobre vydať a potom bohatýho si nájsť a ogabať ho, hej? To sa hovorilo dakedy, že ty sa len musíš dobre vydať. Priviez ho na psi 30. Tomu chudákovi tam zostane len ťava a ja nechcem byť vulgárny, ale u nás, keď sa rozvedie, muž zoberie si zubnú kefku a všetko nechá ťave nejakej. No. Aj to nie je dvojhrba. No. Ale to znovu je taká rodová nerovnosť sa prejavuje, ano. O ktorej sme už hovorili, lebo i muž, žena. Ale čo sa má u nás zmeniť, keď v šlabikári, a toto je pravda, je napísané, deti učia čítať, že mama varí v kuchyni, otec číta noviny. No tým je povedané všetko, nie? Už v detstve ich tak netvoria. To sme mali v šlabikári. No. V kuchyni je plno pári, večeru nám mamka varí. A otecko usmievavý, počúva si denné správy. No vidíš, tak si to ty proste determinované. Ja zasedím pri knižke, čítam bajku o lišku. A počúval správy, sa musel pretvarovať.